Od dávnych čias nám príroda poskytuje nekonečné dary. V Huangdi Neijing koncept homológie medicíny a jedla naznačuje, že jedlo nie len, že vyživuje telo, ale tiež vyvažuje Jin a Yang, čím predchádza chorobám. Čínsky národný medicínsky majster a konzultant pre podporu globálneho zdravia Veida, profesor Jiang Daining, kombinuje roky klinických skúseností s princípmi svojej metódy posilňovania obličiek Kanady aktivácie krvi, prinášajúc nám revolučnú zdravotnú voľbu Qingfeng paste. Hloch, známy ako rubín ovocia, posilňuje slezinu, stimuluje chuť do jedla, reguluje krvné lipidy a znižuje zápal. Zeler, uctievaný ako kráľ zeleniny, znižuje krvný tlak, znižuje kyselinu močovú a podporuje metabolickú rovnováhu. Goji bobule, oslavované ako tajomstvo mladosti prírody, vyživujú pečeň a obličky, zlepšujú zrak, bojujú proti starnutiu a podporujú krvný obeh. Prírodné ingrediencie, zručne zmiešané, autentický výber, tradične varený, s jemnou chuťou a bohatou arómou ponúka. Qingfeng pasta, prémiové riešenie, ktoré kombinuje reguláciu, výživu a prevenciu. Či už ste unavení z práce do neskorých hodín, cítite nepohodlie po veľkom jedle, zažívate bolesť kĺbov, alebo čelíte tichému nástupu subzdravia. Qingfeng pasta je váš starostlivý zdravotný spoločník. Vyvážte svoje telo a myseľ, obnovte vitalitu a vychutnajte si každý vzácny okamih života. Qingfeng pasta, voľba prírody. Váš zdravotný spoločník.